Začali prázdniny a či chceme alebo nechceme, sú už v polovici. Pre blížiaci sa školský rok vyhlásila Charita Trnava zaujímavý projekt. Trnavskú arcidiecéznu Charitu už poznajú mnohí, ktorí svojimi darmi pomáhajú iným ľuďom. Trnavská arcidiecézna Charita predovšetkým chce slúžiť ľuďom v núdzi. Všeobecne povedané ľuďom v núdzi. Tá núdza býva v rôznych formách a rôznych obmenách prítomná. Častokrát sú to ľudia bezdomová, ale častokrát sú to aj ľudia, ktorí žijú svoju núdzu v skrytosti. Charita má viacero projektov, ako pomáhať. Predovšetkým sa snažíme pomáhať adresne a konkrétne. To znamená mať pred sebou konkrétneho človeka s konkrétnymi potrebami. Pre dosiahnutie tohto cieľa, byť adresný a konkrétny v pomoci, budujeme sieť farských obecných charít, ktoré nám pomáhajú v tom, že vyhľadáme konkrétneho človeka a sme schopní pomôcť mu v jeho konkrétnych potrebách. Trnavská arcidiecézna Charita tento rok organizuje v celej arcidiecéze zbierku školských potrieb pre deti z rodín v núdzi. Túto zbierku školských potrieb realizujeme na území celej arcidiecézy, to znamená od Nového Mesta nad Váhom až kdesi po Komárno. V jednotlivých obciach sú vyhlásené zberné miesta, nie v každej obci. Ľudia sa môžu dozvedieť na našej webovej stránke. Aktualizujeme pravidelne našu webovú stránku, kde zverejňujeme zberné miesta pre tieto školské potreby. Zbierkou školských potrieb teda Charita napomôže sociálne slabším rodinám. Podobné projekty v budúcnosti chce Charita rozširovať. Peter Chmela a Martin Chlebovec, Západoslovenská televízia.